sa, Robo, hýb. Dýchaj, dýchaj, dýchaj. Keď pôjde hen tak dnútka, tak sa mu snaž to tam streliť. Keď pôjde hen tak, ako išiel teraz na ten spodok, tak ty cez vrch poď teraz, priprav sa na to. Tak. Priprav sa na ten plavák, OK? Ako pôjde dnúka, tak ho tam strel, ten zadný. Tak. Už to strieľaj, ten zadný. Hýb sa, Robo, hýb sa na špičkách. Tak, hýb sa. Aj do strán. Keď pôjde, tak pekne do side stepu a do strán, OK? Pozeraj si, pozeraj si. Pozri si ten úder. Vymeraj si to tam. Nastav mu tam lakeť, keď ide dlho. Nastav mu tam lakeť. Keď ide hen tak dnuka, nastav mu predný prerážací. Tak. Predný prerážací, keď pôjde dnuka na teba a zadný plavák priprav. Už si ho tam priprav, troška vyššie ho zdvihni. Troška vyššie ho zdvihni. Dýchaj. Pracuj cez prednú ruku, pracuj. Poď už ten zadný si tam mal ísť lakeť, keď je tak na blízko. Už ho tam strieľaj ten plavák. Keď ide dnu, teraz ho strieľ. Strieľ tam ten plavák. A rozkopem sa kus, aby si vedel, že ako je ďaleko. Nespí. Dýchaj, dýchaj, dýchaj. 30 sekúnd do konca, poď. Koniec kola, poď, koniec kola.